Aký plynový varič je dobré zobrať so sebou na expedíciu? Na výber máme viacero druhov, napríklad variče na prepichovacie kartuše, variče na skrutkovacie kartuše, variče na bajonetové kartuše a hadičkové alebo pavúkové variče. Variče na prepichovacie kartuše majú jednu výhodu, že kartuše sú veľmi lacné, ale obsahujú len bután, čiže nie dobre horia v chladnom počasí. A taktiež nevýhodou týchto varičov je to, že často sa nedajú vôbec rozložiť, až kým sa celá kartuša neminie, preto sú veľké, neskladné. Niektoré síce sa dajú rozobrať, ale aj tak ostáva ten spodok taký masívny, pevný, či už kovový alebo plastový. Potom máme skrutkovacie a bajonetové variče, tie sú veľmi podobné. Rozdiel je v tom, že pri tých skrutkovacích sa musí varič naskrutkovať na kartušu a pri bajonetových stačí vlastne len varič vložiť a pootočiť. Ušetríte pár sekúnd. Problém bajonetových varičov je v tom, že kartuše sa nedajú kúpiť hocikde, zatiaľ čo skrutkovacie kartuše sa dajú kúpiť aj v bežných železiarstvách alebo hobby marketoch. Hadičkové variče sú vlastne variče na skrutkovacie kartuše, ale varič sa nepripája priamo na kartušu, ale pripája sa pomocou hadičky. Výhodou takýchto varičov je to, že základňa toho variča je nízko, sú stabilnejšie, môžu mať väčšie zaťaženie, stačí použiť k ním menšie závetrie. Na druhú stranu sú zase trošku väčšie, objemnejšie. A tiež pri nízkych teplotách sa môže stať to, že z kartuše sa nebude dobre uvoľňovať plyn, pretože kartuša je mimo variča a prirodzene pri odparovaní plynu sa ochladzuje. Bajonetové a skrutkovacie kartuše a variče sa navzájom nedajú kombinovať, buď máte jedno alebo druhé. Treba si dávať veľký pozor, keď si budete kupovať kartuše k variču, aby ste si kúpili správny typ. Dajú sa jednoducho rozoznať. Na bajonetovej kartuši nevidíte závid, na závidovej naopak je závid jasne viditeľný. Prepichovacie kartuše spoznáte tak, že na vrchu kartuši nie je žiaden ventil, žiaden závid, nič, len je tam taká rovná plocha, kde je priehlbinka, kde vlastne potom varič urobí dierku.